Ahojte. Chceme vás pozvať na vianočné koncerty, ktoré sa uskutočnia 28. december, Kinochoď, Dolný Kubín. a 29. december. Kultúrny dom Vavrečka. Koncertami sa spúšťa celoregionálny projekt, ktorý dáva šancu všetkým moravským hudobníkom a fotografom. Príďte a podporte mladé talenty. Ďakujeme. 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 Lights will guide you home and ignite your bones, and I